Priatelia, stále cestujem po Slovensku a dnes som zavítal aj sem do hlavného mesta. Dostal som viacero správ, aby som prišiel natočiť video ohľadom brutálneho znásilnenia, ktoré sa udialo tu v starom meste. Pretože bratislavská kaviareň je ako si ticho. Aj keď bojujú za práva žien, tak keď sa jedná o migrantov, vždy sú ticho. Tvária sa ako keby nič, len aby ľudia nemali zlý názor na migráciu, ktorú oni tak na silu pretlačajú. Práve tu v bare Trafo mal migrant z Nigérie omámiť dve bratislavčanky, ktoré následne vylákal sem do parku pri katedrále svätého Martina, kde ich znásilnil. Podľa informácií mala jedna z obetí kričať a kopať, no nikto jej nepomohol. Preto by sa bolo treba zamerať aj na to, aká je vôbec zabezpečená bezpečnosť hlavného mesta. Či už mestskou alebo štátnou políciou. Ale to je už otázka na primátora Vala. Toto je to, o čo ide progresívcom. Navláčiť sa migrantov, aby sme dopadli ako také Anglicko alebo Švédsko alebo celá západná Európa. Pamätáte si, ako nám dávali za príklad také Švédsko, ako to tam funguje, keď otvorili náruč migrantom? A ako to tam dopadlo? Za posledné roky stovky vražd, pritom väčšinu spôsobili drogové gangy migrantov. A tu už ani nehovorím o krádežiach, lúpežiach, prepadnutiach, bombových útokoch. A o nič lepšie na tom nie je ani Anglicko a celá západná Európa, kde sú útoky skoro na dennom poriadku. Naposledy tam útočník napadol 3 deti na tanečnom kurze, 3 malé deti zomreli a 11 bolo zranených. Neapelujem na politikov progresívnych strán, ale na ich voličov. Toto je to, čo chcete. Aby ste sa báli o svoje deti, o svoje rodiny. Aby ste sa báli ich poslať na kultúrne podujatia, alebo len tak na prechádzku po ulici. Aby boli zóny, do ktorých nechodia ani policajti, kde majú kriminálnici vlastné zákony. Toto jednoducho nemôžeme dopustiť. My, Hnutie Republika, svoje postoje nemeníme. A bojujeme proti týmto bláznom, ktorí chcú zlikvidovať Slovensko. Bojujeme za vás na Slovensku aj v Bruseli.